Zdravím všetkých, ja vás vítam u hry, ktorá sa volá Innovation Labs. Ja som zatiaľ nikdy nehral, neviem čo sa tu má robiť, ale za chvíľku zistíme. Dobre, tak. Je preč? Tu. Asi. Neviem. To je tlasítko. To je môžem šupnúť. To otvorí. Tu. Neviem čo je to. Neviem čo to je. Takže idem sem. To čo je? No jas! Kam to ešte za baterku, za Robuxy, kam za 10? A mne by zostalo len 45, ale ja si potrebujem ešte kupovať iné veci. To neviem, tu sa dá šupnúť niečo? Nie. Tu čo je dole? Schody dole, to je fakt pekné. Wow. Security officer reports men down in Security officer reports men down in sector D. Medical help required. Nikdy
čen, ik. Does it work, you may be asking? How? With science, of course! Say what? Vyhrám, jak jsem na toto video, nepačujeme se, budíte a like, a to mě se vědí, že v dalším řadu. Takže ča!